yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, eso no me gusta. Yo sin ti no aguanto más, por eso vengo a decirte lo que siento. Estoy sufriendo en la soledad. Y aunque tu padre no aprobó esta relación, yo sigo insistiendo a pedir perdón. Lo único que importa está en tu corazón. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por las calles gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí. Môžete si sadnúť. Kto chýba? Nikto! Nedýchuj ho! Že si zbláznil. Ale ja potrebujem naozaj reálne vedieť, kto chýba. No, viete čo, pán profesor? Asi nikto. Sme všetci. 2, 4, 6, 24. Dobre rázie. Nikto nechýba. Na minulej hodine sme preberali, kto si spomína. Takže máme naplánovanú písomku, áno? Dneska si zopakujeme pred písomkou. Nie, zase písomku. Potrebujeme aj známky. To znamená, že píšeme. Nemám papier. Máte papier? Kubo, skús mi povedať tento cudzí pojem a skús mi ho definovať. Ja vám trošku pomôžem. Skúsime najprv ten hardware definovať. A keďže tá definícia je strašne ťažká, tak si pomôžeme tým, že ho budeme aspoň vedieť vymenovať. Takže kto by vedel vymenovať aspoň jeden hardware, pomôžem vám, počítačová zostava, čo všetko patrí do počítačovej zostavy. Však asi monitor, nie? A počítač, myška? Myška tam patrí. A čo je bedňa, prosím ťa, čo si úplne. No a však neviem, tlačiareň možno, alebo klávesnica napríklad. No, Simonka výborne vymenovala pár hardwareov, ja niektoré zapíšem, vy si ich zapíšete, lebo takáto otázka kľudne môže byť na písomke. Takže píšeme si to, čo nám Simonka vymenovala, všetko si napíšeme do zošita. A do čoho? Ja nemám pero. Máme niektoré časti počítača vymenované. Kto by si ešte vedel spomenúť, čo nám tam chýba, čo sme ešte zabudli? Vlaďka napríklad, čo sme ešte zabudli? CDčko. Výborne. Podložku mne to CDčko bolo výborné. Tomáš, ukáž mi ten papier. Nič nemám. Daj na lavičku ten papier. Máme mať písomku a vy sa tu zabávate. To čo má znamenať? Tak v prvom ročníku nám ukradli triednu knihu, v druhom ročníku nám zmizla triedna kniha a vy v štvrtom ročníku chcete triednu knihu ukradnúť. Toto sa mi teda nepáči. Triednu knihu berem, v kabinete mám trezor a schovám ju tak, aby sa k nej nikto nedostal.
nahnevaný, sklamaný, hodina skončila, písomka na budúce, bez opakovania. Nech sa páči, dojde. Čau, všetko ide podľa plánu, triedny na zamku v triede, príďte nám pomôcť. OK, maj sa. Čo teraz? Veď sme zamknutí. Ideme cez okno. No, asi budeme musieť, tak. Vidíme na to. Jakub, Tomáš, poďme pre kľúče.
Ukradli triednu knihu. Prosím ťa, dones mi auto voľaké rýchle. Prepadli ma, ukradli triednu knihu. Musím ich čo najrýchlejšie chytiť. Prosím ťa, čo najrýchlejšie auto. BMW, Mercedes, niečo veľmi rýchle. Musím ich rýchlo dosunúť. Díky, potrebujem to veľmi rýchlo. Čau. Už nikto sa nehlási dlho, asi nefunguje. A to keď tam máš? Nemám do keľu. Nevadí. Nevadí. Vystúpte si. Dobrý deň, pani policajti. Dobrý deň, pán vodič, poprosíme doklady na vedenie a premávku vozidla. Vodický. A mali techné? Tak, pán vodič, viete, čo ste sa dopustili, akého priestupku? Pán policajt, viem. Išiel som príliš rýchlo, pretože mám taký problém. A môj žiac mi ukradil triednu knihu a teraz musím súdne nájsť, pretože triedna kniha je úradný dokument a musím tú triednu knihu čo najskôr získať späť. Dobrý deň, pán vodič. Vyriešime to blokovou pokutou v hodnote 100 €. Fúha, páni policajti. Chudobný učiteľ. Musím nájsť. Nedá sa inak. Ďakujem. A druhý raz treba ísť. Ďakujem pekne. Šťastnú cestu. Dovidenia.